Dobrý deň, vítajte na Liptove. Dnešná ponuka – dvojizbový byt do nájmu v centre mesta Liptovského Mikuláša. Moje meno Bohuš a Ivana Lištiakovci a môžeme sa ísť pozrieť na byt. Vstup do objektu cez číselný kód. Vstup do vchodu, znovu číselný kód. A vstup do bytu. Len tak, normálne, obyčajným kľúčom. No. A nachádzame sa v samotnom byte, ktorý si teraz môžeme pozrieť. Kuchyňa spojená s obývačkou, celkom pekná denná časť. Krásna veľká spáleň, veľký šatník. Kúpeľnička tak akurát, plus vaňa. Celý byt orientovaný na západ. 3D a všetky podrobnosti o tomto byte nájdete na našej stránke. V prípade, že máte záujem, nezabudnite nás kontaktovať. Všetkým vám prajem pekný deň a z Liptova dovidenia na budúce. Dovidenia.